Ak si niekedy kúpila nejakú úplnú blbosť, ale nakoniec si zistila, že to až taká blbosť nebola, si môj človek. Pamätáš, ako bolo zhruba pred 10 rokmi hrozne moderné bezobalové nakupovanie? A kde niektorí oportunisti seriózne diskutovali, či by nebolo fajné nahradiť klasický toaletný papier látkovými znovu prateľnými obrúskami z biobavlny? Tak v tej šialenej dobe som si ja prosím pekne kúpila túto nerezovú dózu. A hrozne dlho mi sedela v skrini. Až som prišla na to, že je to vlastne výborná spoločnička na cesty. Je ultra ľahká, ale zároveň pevná. A môžem ju prakticky použiť ako nádobu, ale aj dosku na krajanie. Teraz si možno povieš, že taková blbosť, ale ver mi, že toto kombo ma neraz zachránilo na mnohých mojich cestách. A nemyslím to tak, že je nutné sa teraz stravovať nejako špeciálne v nejakých provizorných podmienkach. Povedzme si na rovinu, aj hotelové raňajky a švédske stoly majú svoje čaro. Ale skôr ide o tie situácie, keď si narýchlo potrebuješ niečo umyť, alebo sa niekde presúvaš, alebo si narýchlo len v nejakom periférnom supermarkete, kde nemajú nič poriadne. Je to o tom vždycky mať v oblasti svojej výživy nejaký plán B. Vytvoriť si nejaké zlepšováky, ktoré nám za každých okolností budú fungovať. Nemám pre teba žiaľ žiaden kódik ani na lyžičku, ani na dozičku, ale ak mi chceš urobiť láskavosť, pribal si na budúce na akýkoľvek svoj výlet a to je úplne jedno, či do tvojho starého ruksaku alebo do Louis Vuitton kabelky aspoň malú lyžičku. Lebo ako hovorí klasik, nikdy nevieš, kde ťa nutričné šťastie stretne.